Čaute, ja som Tommy a keďže neviem čo točiť, tak som sa rozhodol, že dáme si také, na to myslím 2D.com. 2D vyrába tieto hry, keby ste nevedeli. A čo si dáme z prostej reklamy? Dobre, podľa mňa si dáme... Ja by som dal toto Champions League. Už nenahrávam s Frep, lebo bolo to zlé, ale už nahrávam s Bandicamom. Potom budete vidieť bandicam.com reklamu. Toto 2D je chvala Bohu, Noob Champions. Koho si dáme? Viete čo? Nebudem zlý. Dáme si Slovan Bratislava. Aby ste nehovorili, že ty si barcelonista. Dobre? Ja ináč som barcelonista a tým nechcem uraziť realistov, ktorí fandia Reálu. Takže Juraj Halena si dáme, Playfield, nemám rád, keď si je tam. Tak, gól. Celticu, hneď. Toto myslíte si, že ja to robím? Ja som cheater? Ja nečítujem. Bože, toto je čo? Vy naozaj si budete myslieť, že ja si dávam cheaty. Dobre, Celtic prehral. Dobre, 5-1. 1-minútové hry, takže stihneme tak 8 asi. Keď vám to nebude vadiť, ale podľa mňa nedáme si to toľko, lebo táto hra sa automaticky savene. Takže je to úplne jedno, koľko spravíme. Aspoň sa to nebude nahrávať toľko. Ešte som nenahrával s Bandicamom, len so Frepsom. A som zvedavý, že aké to bude. Už aspoň vidíte aj môj obraz tu v rohu. Čaute! No a teraz on vyhrá. Dávaš to nad. Bože. No, presne som vyhral o 1 bod. Ideme ďalej. Súťažka Nixic. Dobre, 1-0. Škaredo prehrávam. Dúfam, že sa dostanem ďalej. 1-1. More dvakrát Hornátič. Dobre, zase ma hodili do hlavy. Dobre, 3-2, nevadí. To som posral.
4-3. Takže ešte máme šancu vyhrať. Toto musím dať. No 1-0. 4-3 vyhráva. Šmedík nado mnou. Ani neviem, že kto je. 1-1, 4-4. Jurko, nerob nám hanbu, prosím ťa. Robíš celému Slovensku hanbu. Dobre, Jurko, bravo, bravo, Juraj. Ty si pán, to si dal ako pán. Dobre, Jurko, dávaj to, Jurko. Dobre, Jurko, bravo, bravo, Jurko. Ty hamba, ty si celá hamba. Takže, you lost the championship. Dobre, no. Teraz môže povedať, že ani rád nevieš. Dobre, tak vyskúšame goalkeepers. Toto som ešte ani ja nehral, takže ani neviem, aké to je. Nájdeme si tam nejakého Slováka, ale podľa mňa tam není. Asi Čech tam bude. Čechov máme radi, nie? A toto je vlastné. Dobre, New Championship. Toto nepoznám, ale ináč poznám, nechce sa mi. Čo Hugo Lloris. Tim Howard, Petr Čech. Pozrieme si všetky, aby ste nehovorili, že som nepozrel všetky. Toto je. Ja si dám Hugo Lloris. On je môj obľúbený brankár. Som zvedavý, ako budú hrať len brankári. To je tak isté. V tom nič iné není, prosím ťa pekne. Prosím ťa pekne, toto je veľmi slabá hra. Takto. Tento zápas si dáme a potom bude koniec videa, lebo aby som stihol tie, viete, lebo v Bandicame nie preto mám málo času, lebo sa mi nechce, ale Bandicamu je také, že keď si to nekúpiš, tak môžeš len točiť maximálne 10 minútové videá. Dobre, 3-3 práve. Dobre, 3-3. Ďakujem za pozornosť diváci a chcem vám toto video páčilo, tak dajte like, tým podporíte aj mňa, aj to, čo bude ďalej. Keď chcete ešte viacej takýchto videí, tak dajte koment a napíšte, akú hru si myslíte. Dobre, čaute.